No, po radnej nedelnej káve, koľko toho máme? 8. 8. mája, už som skoro povedal marca. Vás všetkých srdečne pozývame tu s Darinkou, aj s jej priateľom, ktorí budú svoji a budeme hrať svadbu, keď budú poslúchať, ktorý mimochodom, nebudete tomu veriť, narodil sa 13. mája a 14. mája. Ďakujem, ešte není baterka. Dobre, tak to skrátim. 14. mája, Reset Club, Vranov nad Toplou a prídi, uvidíš, čo budem kecať. Ahoj.